Čiže pozor, ste monitorovaní. A? Môže byť. Fuck. Čo to si neurobil? Tu je celkom dosť itemov. Čo si veľké? Som išiel o jedno ďalej. Plamenomet! Bacha. Bacha, bacha, bacha. Pravo. Jaj, doble. Doble. Jak zničí ten vozík. Ja radšej ten vozík skovám. Ide preč. Nejde, no. Ty marha. Dones tento s Hermanovkom príchod sem. Aha, gnomovia ešte sú tu. Tak tebe mete. Čo, ja mám 10 HP? Bacha, skrca. Sa Ach, jaj. No však ja som sa snažil, ale ja neviem, do gabane tec. Ja som zabudol, že ten crouch jedna... Henton. Jak ťa zapnem? Jak ťa zapnem? Napríklad tak, co? No, a to keby chytil? Áno, a teraz aj ho. No, dobre. Tam máš ty marha. Aho, Zabil. nice! Dobre, ja som A to nahitoval tým plamenometom. Ty sa zabil? Taká telka. A to je presne dôvod, prečo Kubo je najviac skibidi. Áno. A ja som čo? Menej skibidi ako Kubo. To si nepovedal. Au. Ježiš, ten Kubo je akože vadný. Kúkaj ho. Čo umre? Počkaj, Kubo, poď. Kde je to tá henta? Že to je henta. Daj to tam, daj to tam. Taxi. Tu máš. No! Ne! Netrafil som. Mňa to damageuje, nie, kam ja mám 11, 8, fuck you guys. Dobre, ja vás serem. Ale iba jeden. Nie, tá marha. Tá marha. Nie! Nie, mám dve životy! Proste taký, že... Čakaj, ty mu môžeš dať potom, keď na ho budeš klikať. Koho ideme okráľať dneska? Ak tu bude princ Herodes, ja to nedávam. Ja nemám rád. Však ten je úplne chill guy. Ach jaj. A kde tu chodí tá veľká hlava? Maria, Kubo. Jaj! Ja som ju nevidel! Ježiš, hlava. On je po mne, prdele. Dobre. Fuck you, ty chudák.
Asi Paťo umrel, ale to sa len domnievam. A Klač, nie, vidíš, klač. prežil to. Čo tam je? Bonifác. Čau, mám minus 2500. Kde je? On ide za tebou, Tobias. Bacha, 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 poďte sem, poď. Čavo, debil, to dáva damage. Linganguli guli guli wata linganguli wata lingangu linganguli guli guli wata lingangu Kde tá hlava? guli guli wata. Čavo sa despawnul doslova. No way. Kamo, choď do riti. Ty si taký retard. Kamo, Kamo, že ja ma mám jeden zabiješ. život. Ja mám jeden život, ty chudák. Kamo. Ty si hanba existencie, ty si zbytočný uhlík minutý. Čau, dobre. Mám ho. No. Čo s Kubom? Nie je tu niekde diera? Kamo, počkaj. No way. Na druhej strane, okej. Dobre, tak ideme. Musíme spraviť obetu nášmu pánovi. Čo sa brániš, Kubo? Nebráň sa, bude to Kamo, pre teba chyťo. horšie. Dobre, Bude to dobre. pre teba horšie, Kubik. Nechceš, mne to matky. Mám ho. Nechcem. Čo, však nebola tu diera? To ďalej od vázy, lebo on je taký antivázový. Daj ma go váze. Počkaj, hoďme ho opäť sa. Podori. O, kniha. A to čo je za Dávaj. knihu? Zežer ho, poď. Nepňa, To vymete? vole. Poďme to predať. Netrafil som trošku. To on rozbil tú vázu, on je taký exemplár nejakého kognitívneho zaostalca. On rozbil tú $6000 vázu, ten oný imbecil. Kamo, Kubo, ty si taký Ja vol. ťa tak vypegujem, že... Ach, je. Bacha, ale nedívaj sa na mňa. Začnem objať, kamo. Choď do riti, kamo, ja mám 20 životov. Choď do riti, kamo. Počuj, on ti dáva monstera, pozri, aký monster, energetiak. Reálne začnem objať. Zabil som. No way, kamo, aha. Nebola. Čo tiete, Vero? Debil. Umrám. Ne. Jak ma čapnul ten chalanisko. Stamina, dobre. Ja som chcel spícku. To mi zobral spring. Tobias. Neviem. Zober to do ruky. Aj hento. Zober to do ruky. Čavo, nehačte. Dobre, dement. Kamo, Ty. Bude retardovaný. Som to vravel od začiatku. To není dobré. slečna. Ty uhnitý invalid. Kamo. Ty si... Tak poď pod stoličkou, prejdi. No, trulo. To čo je? Však to je ten z Michelina, ne? Možno nás počuje. Tverkuje. Čo robí? Ja ho chytím. Nechytaj sa ho, ty invalidný, sa teraz na teba vykaká. Bože, jak som sa ťa zlakol. Ty si Tak dement. ty si... Kamo. Kompele... Ježiš, ja... Ale tu ide retard! Počkaj, ja sa trošku potočím. Nehač. Prečo si to bral pre... Áno. Podori.
Kamo, dobre, padla toto, lebo ja to držím. Chovajte sa! Dobre, tak to predajme. Kde je Kubo? Mŕtvy. Však som ho donesol. A ty to bíjaš potom. Asi tiež niekde mŕtvy. Tam je veľa vecí. Sem sa schovaj. Fuck. Ja si ma videl. Čakaj. Už nie. Dobre. Ježiš. Zoberiem nejako. Počkaj. Nie! On sa rozbil ten diamant! Ona ho zahodila. Jaké ona? Ty si rejta. No, hej. Choď to preskúmať, Tobias. Čo diete? Čo, Kubo, To som za trochu. Čau, bol, ja nemôžem za to, že si široký. Vítaj. Tobias, leď. Ja do prdele. Tylko jedno w głowie mam. Nie. Krainę zapomnienia. Dobre, 25. Kupujem staminu na sprint, ej, znasz tam. Powiedzie biały węgorz. Ja pierdolę, ale mam kwiaty. Tak jak chłoda leżę, nie wierzę. Coś się dzieje, ja z dupieje, jak wilkoła. Radę dam, albo nie dam, wszystko kurwa z chaty sprzedam. W sumie mam już przejebane, wszystko jednak sprzedane. Same drugi kino jak udawa lugi. Dzień drugi, patrz ile jeszcze będzie trwał. Ten rulo. Kamo, predajme to rádio. Kamo, hrá to zlé pesničky. Ešte ma to hituje. Dobre, naspäť cúvame, dáme to tam rovno. Však daj tam rovno tú vázu, kamo, to zaberá moc priestoru. Ideme. Vieš, to zaberá moc priestoru? Keď máš tak ťažkú tašku do školy, že tam musíš mať plnú múdrosti, tak ty tam máš vákuum. Kamo, čo je toto? Nimbus. Kamo, normálne Harry Potter, kamo. Nimbus 3000. No máme 3 strašný, čiže niekam ju budeme musieť. Čo je tu? Zoberieme ten kartón? To strieľa. Proste nemerte s tým na mňa. To je double laser dostal. Čo tam je? Čo máš, Peťo? Ten kartón poďme zobrať. Kamo, ja mám za 17 000 nejakú palicu. Zás? Počkaj, a my potrebujeme... Ja hej, toto strieľa ten laser. Ja to čujem, kamo. Hej, to čo som ti hovoril. Zabij to týmto, palicu. Jaj! Dobrcha už tu není, hej? Ty bič, ty debil. No daj to tam rýchlo. A je tam Tobias? Dobre, nice, škakujete. On tam nie je Tobias. Bá je, sa mi zdá, nie? Nie. Bá, dali sme tam, nie? Nedali! Ty! Tobias. Tu je. Kamo, tu na sú veci, prosím. Kde? Tu na. Kde? Preč? Tu na, ďalej. Nie som však na mape. Je to? Tu na, veľa ich je tu. Kamo, tak ty si marha. Ty si mi tam išiel, počkaj, ja som... Ja som ti tam išiel, hej. Áno, pozor s tým bohárikom! Ty si nehorazný, inkompetentný blb. Kamo. Fakt dozaj. Oči! Neviem, kam idem. Ahoj.
Oči. OK, kde mám zaniesť tieto veci? Veru ti neviem povedať. Patrik, chceš sa minúť? Chlapci, čo robíš toto? Chodari ty Allah Akbar! Kamo? Ja. Dobre. Dobre, budeš ma voziť, hej? Než ty keď sadneš do toho vozíka, tak budeš sa trampať. Ja chcem byť passenger princess. Čo robíš, prosím ťa? Diamant dostal na zemi, aby ho nezabil. Aby som mohol hľadať asi ľud, že? Nech to nejaké Tu užitočné. nás sú otvorené dvere a tu idú. Poďme za tým. Počkaj. Tu je ten fialový. Toč! Je, to je ten oný mimozemský... Vy ste dementi. Zober ma. Ten je cooked. Vy Sakra. ste obaja cooked. A nie, žijete. Nie. Počkajte, skúsim chytiť midor. What? No. Haló, že je niekto? Nie. Kupko. Čau, je to proste jedno. Jaj! Pusti to! Ja to nepustím. Pusti to! Pachni mu to okečku! Počkaj, dobre, nie, počkaj, teraz. To je retard. Počkaj, nemám len toho Mozarta. Tak toto je čo, prosím vás, pekne. Počkaj, ja ti zahrám, môžem ti niečo zahrať? Poď. Ide. Poď! A dobre, zachránil ma, Jak je ten Ja nevidím za seba. Stoj, Kubo, stoj. Ježiš, ty si tak na hrane. Dobre, Pusti to, Kubo. A pozri na seba. Áno. Čo je? No, Dobre, my ti to podáme. Drž. Kto to? Ty, my debili. Oh fucking way. Nie! Ty si debil, tak to tam hoď. Ty si dement, však to oni zhodili. Ty retard? No, ja som ich zahodil, čo ich dáva. A ja som ich Primitív. zahodil. Primitív. Dobre, poďme sochu. Dajte to sochu radšej na ten kart, prečo to budete takto manuálne, jak úplní vadení ľudia. Kubo, nechytaj sa. Ty mi nehovor nič. Chod do riti, nechytaj sa. Poď preč. Všetci ste skibili na hovno. Pozor. Ale prosím ťa, toto daj to normálne, lebo to Však je, padne. no, dobre, Peter, dobre. Peter, jak sa máš ozývať ešte po tom, čo si teraz predviedol pred chvíľou? Reálne. Čo, dúfam, že nepadne. No. Dúfam, že nepadne, no posledné slova pred smrťou. On padol, že? Ježiš, to je idiot. Dobre, Tobias to dá. Schovajte sa. Schovaj sa, Rob. Si debil. Netrafil, no. Kamo, ja nesom jak ty. O nie. Kubo je. To sa... Čau, dobre. Ja som najskôr mal skočiť. Patrik, ty mi vysvetlíš, ako si spravil. Ja som chcel skočiť a drgnúť do ňoho, nech spadne a ja som zabudol skočiť. Tak, čo, proste padne aj som. Čo skočí? Kde mám? Čo? Dobre. Ináč ty by si sa zachránil, len ty si padol na tú tyčku jen tam. Ja viem, že som padol na tyčku, a tak však ja som A sa prečo si... prestoval. Ty si debil. Ty mi nehoď. Ráne, keby si tam počkal, tak to by až by ťa vytiahol. Dobre. Dobre. Mám chuť to ukončiť. Som na tom sám. Áno, vidíš tam vpravo je. Aha, fakt, čak je hneď ako... Tam vedľa záchodu. Prečo tam je záchod? A kde sú vaše tela? Komu, vieš, a vy ste sa super. Všetci ste padli a... Tak ma nevrstí. Sú tam asi... No, dobré.
Nech vyloží tie veci. Ešte Kuba je skybitý toaleta. ja musím A napísať. počkaj, ja som nechal toto veci potom. Aj, dobre. Dievčina, prepač, ja mám 1 HP, ja som na to zabudol. Čau, tak ne. Á, nie. Ma To nedáš. Pichome, proste. Však som tam. Pane Bože. Tazím záchodom, však tu je. Je tu, že tam je. Ticho, ja vás počujem sa smiať, ticho. Čau, počujem, Martin. A toto som Ja si spolu. ale tak je tu. Neviem, či tu je niečo. Alebo ne, a to je tá. Retáč, ak tam má Tu som kôšiu, reálne vážne tam je dosku, ktorý môže prejsť. To je fakt debil. No way, čau, Martin. A ty ideš, vyhral som. Ja som dead, chlapci. Nie, prosím, daj self-destruct, rýchlo, daj self-destruct, Keď ja prosím. som na tomto mekom, tak dúfam, že neumrem, nie? No way! No fucking way, to! Čau. Tam je Tuska, kde po ktorej sa ide, neviem. Ja som tak čakal, že to je nejaký soundboard na oslavu. On nevidí? Ja urobím taký livehack. Livehack. Ach jaj. Najviac useless livehack. Petrulo. A nič tam není, lebo sme to už Tak to nič vyletili. není, čo môžeš povedať, že to nič není. Hej, po toto sa ide, a máš pravdu. Pozri sa ňu, aha!